prosil Pána, aby mi dal tému, aby mi dal slovo na tieto dnešné chvály. A on nič. Štvrtok, piatok, včerajšok. Nič, nič, nič. Len mi hovoril, buď kľudný, príde čas. Bol som dnes na birmovke v Nemeckej a keď mal pán biskup kázeň, tak mi pán hovoril, vieš, dnes je deň otcov, hovor o otcovi. Každý jeden z nás máme otca. Priznám sa, ja som veľmi vďačný za svojho otca. Bol náročný, bol prísny, ale bol pre mňa vzorom. On bol taký svojský, to mám asi po ňom, že ma nestrčíte do škatulky, ale som mu veľmi vďačný. Možno, že nie každý z nás, čo sme tu, sme mali, alebo ste mali šťastie na takého otca. Možno niekto mal otca, ktorý si to meno ani nezaslúži. Takže pokiaľ sme mali dobrého otca, tak ďakujme Pánovi. Ak sme nemali toho šťastie na toho dobrého otca, a cítime dáku krivdu alebo dáku takú možno aj nenávisť alebo nevďak, ponúknime to Pánovi. Tu, teraz, tejto chvíli a pomodlíme sa za ňoho. Okrem tých telesných otcov máme aj duchovných otcov. A myslím si, že keby sme nemali tých duchovných otcov, tak tu teraz nie sme. A tak ďakujme a chválme Pána za všetkých tých duchovných otcov, ktorí vstúpili do nášho života. Pamätáte si na dnešné evanjelium, kde si Ježíš vyvolil 12 a poslal ich do celého sveta, aby ohlasovali Božie slovo. Teda tí duchovní otcovia sú tí, ktorí si povolal Kristus. Teda okrem vďaky, tak na nich pamätajme v modlitbách. A keď budeme chváliť Pána, tak chválme ho aj za tých duchovných otcov, ktorých nám poslal. Ale okrem tých duchovných otcov máme ešte jedného otca. Otca, ktorý je na nebesiach. Nášho Pána. A teda, keď sa budeme teraz zamýšľať nad tým našim nebeským Otcom, dovolím si vám ako tykať. Budem vám tie úvahy adresovať každému jednému z nás, aby sme sa nad tými slovami zamýšľali. Viete, že ja mám vo zvyku klásť otázky, takže teraz budem klásť také otázky, ale odpovedajte si na nich vo svojom srdci. Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, prečo ma Boh stvoril? Prečo práve mňa Boh stvoril? Ono by sa dalo povedať,
že Boh ťa tak veľmi nepotrebuje. On nepotrebuje nikoho z nás na to, aby bol Bohom. Ak ťa stvoril bez dôvodu, stvoril ťa preto, že ťa miluje. Každého jedného z nás miluje. A preto sme tu. Nie, že nás chceli rodičia. Nie preto, že my sme tu chceli byť. Boh nás stvoril, aby mal koho milovať. A okrem toho, že nás stvoril, tak každého jedného z nás, teba brat, mňa, teba sestra, zahrnul mnohými darmi. Aké dary mi dal? Každému z nás dal napríklad inteligenciu, vďaka ktorej vieš pochopiť situáciu, ktorej sa nachádzaš. My ako nevieme pochopiť veľa razy tou našou inteligenciou pánové cesty. Prečo Boh takto zasiahol do môjho života? Prečo nie inak? Prečo vypočul moje prosby iným spôsobom, ako som si predstavoval? Ale tá inteligencia mi hovorí, že všetko, čo sa odohralo v mojom živote, teda v živote každého jedného z nás, je prejavom Božej lásky. A Boh nám dal aj pamäť, aby si sa mohol rozpomenúť na celý svoj predchádzajúci život. Aby sa každý jeden z nás mohol rozpomenúť nad tým, čo Boh všetko dobré urobil v mojom živote. Ono niekedy by sme možno potrebovali také pilulky na tú našu pamäť, lebo my často zabúdame. A zabúdame hlavne na to dobré. A tak keď budeme teraz adorovať, osviežme tú svoju pamäť a hľadajme, čo všetko dobré mi Boh dal. Boh každému jednému z nás dal aj svoju vôľu. Dal nám vôľu, ktorá ťa vedie, aby si žil nádherným životom. Vždy sa rozhodujeme medzi dobrým a zlým. Ak sa rozhodneme pre to dobré, ten náš život bude nádherný. Boh každému z nás dal predstavivosť, ktorá z nás robí také vynaliezavé bytosti, ktorá nám umožňuje oslavovať, chváliť Pána tými najrozličnejšími spôsobmi. Niekto kresbou, malbou, iný piesňou, iný svojimi modlitbami, iný svojou službou a prácou. Vždy, keď sa rozhodneme slúžiť Pánovi, tak kráčame po jeho ceste. Pán nám dal zrak, ktorý nám umožňuje poznávať svet. Svet, ktorý má veľa tvári. A tak poznávame tie tváre, ktoré sú oslavou Boha. A žiaľ, často sme svedkami sveta, tváre sveta, ktorá je odvrátená. A
tak nás to niekedy zavádza od Pána. Znovu je to tá voľba, čo chcem pozerať. To, čo oslavuje, čo je na Božiu krásu, alebo to, čo ho karikaturuje, alebo čo nás vzdialuje od Neho. A každému z nás, aj tebe, brat, sestra, dal Pán reč. A dal nám reč na to, že môžeme s ním komunikovať, že môžeme mu vyjadrovať a prednášať, čo máme vo svojom srdci, po čom túžime, čo nás trápi. Chváliť ho, velebiť ho, vyznávať svoje hriechy, oplakávať ich. To je znovu, keď robíme to, na čo ten dar sme dostali. Ale veľa razy tým jazykom nerobíme oslavu Boha. Ohovárame, klebetíme, vymýšľame si, zlorečíme. A Pán nám dal veľa iných schopností, ktoré môžu slúžiť na jeho oslavu, alebo na, povedzme to, našu skazu. A keď si uvedomíme, čo všetko nám Pán dal, akú sílu do nás vložil, tak každý musíš pochopiť, ako Bohu záleží na mojom, na tvojom šťastí. A preto by sme sa nikdy nemali dať zavaliť smútkom a negatívnymi myšlienkami. Lebo Otec, ten nebeský Otec, chce naše šťastie. On je vzorom Otca. Žijeme vo svete a sú okolo nás ľudia, ktorých životnou náplňou je zháňanie majetkov, pretvárka, erotické dobrodružstvá. Sú títo ľudia šťastní? A nie sme ako tí učeníci, ktorí by sme mali týmto ľuďom, ktorí sú okolo nás, ukazovať, kde je to pravé šťastie a kto je zdrojom tohto šťastia. Alebo sa my dáme týmito ľuďmi okolo nás ovplyvniť a niekedy sa strhnúť a kráčať za ich modlami a idolmi. Vďaka ti, Panie, že si zmysel mojej existencie. A chcem ti slúžiť prostredníctvom darov, ktoré si mi dal, ktoré som od teba dostal. Aj ti chcem slúžiť všetkými schopnosťami, ktoré mám od teba, ktoré si do mňa vložil. A nech sú tie nastávajúce dni od našou odpoveďou na lásku nášho Otca, na to, že mi daroval život. Položili ste si niekedy otázku, kedy ťa Boh začal milovať? Pri krste? Pri prvom svetom príjmaní, pri birmovke. A vôbec, položili ste si niekedy túto otázku, kedy ma Boh začal milovať? Ak čítame biblické texty, tak v tých textoch
nájdeme odpoveď. V knihe proroka Jeremiáša 31. kapitola 3. verš je jedna veta. Láskou od vekov som ťa miloval. Teda Boh ťa začal milovať od chvíle, kedy začal byť Bohom. Od toho okamihu. Len vieme, že náš Boh nemá začiatok a nemá koniec. Boh tu bol od vekov. Boh to bol stále. Ešte nestvoril svet a už ťa brat, sestra miloval. Už ťa mal vo svojom srdci. A tak miloval každú jednu ľudskú bytosť. Každého jedného z nás. Od nekonečnosti. My sme tu neboli, ale v jeho srdci už sme boli. Už tam nás miloval. Každý jeden z nás je takým posvetným príbehom. V písme čítame príbeh Abraháma, čítame tam príbeh Izáka, čítame tam príbeh Jozefa, čítame tam príbeh Márie, Ježiša, Petra. Ale každý jeden z nás má takýto príbeh. Tak ako Abraham, tak ako Peter, ako Mária Magdaléna. Nemusí to byť písme svetom, ale v tom Božom srdci je príbeh a putovanie každého jedného z nás. A práve tieto biblické postavy sú pre nás takým vzorom, takou inšpiráciou, ako máme kráčať tým našim životným príbehom. Oni boli otvorení pre to Božie slovo a prijali ho. Vieme si predstaviť tú obetu Izáka. Obetovať jediného syna. A takéto príbehy často máme v našom živote. Každý jeden z nás bol stvorený na Boží obraz. A teda každý jeden z nás by mal byť takým odrazom, podobou nebeského Otca. Uvedomujeme si, akú hodnotu má v Božích očiach moja, tvoja existencia. Každý jeden z nás je na Boží obraz. Na ten Otcov obraz. A práve táto myšlienka, že každý jeden z nás je tu na Boží obraz, by nás mala inšpirovať k tomu, aby sme sa na ten Boží obraz, na ten Otcov obraz podobali. A náš Otec to je koncentrovaná, obrovská, nekonečná láska. A ak v našich srdciach bude len zlomok tej otcovej lásky, tak sa mu podobáme. My sa môžeme
aj inak rozhodnúť. Môžeme odmietnúť. Ale myslím, že tak, ako sme tu, nik z nás nechce odmietnúť Otcovu lásku. A keď sa tá láska, Božia láska, prejaví predovšetkým v našich skutkoch, tak potom budeme ako tí apoštoli z toho dnešného evanjelia. Ak skutkami ohlasujeme Božiu lásku, plníme to svoje poslanie. A vtedy opetujeme lásku. Lásku tomu, ktorý lásku vytvoril a ktorý nám ju ponúka. Lebo na lásku sú vždy potrební minimálne dvaja. My máme milovať seba. Máme sa milovať preto, lebo sme Božie dielo. Boh nás chcel. Chcel nás takých, akí sme. Ale aby tá naša láska vyvrcholila, aby sa naplnila, potrebujeme niekoho iného. Včera, keď som sobášil, a tým už končím, tak tým mladom manželom som povedal jednu myšlienku. Keď si chcete postaviť dom, k tomu potrebujete tehly. A môžete si ten dom postaviť tak, že tie tehly poukladáte na seba. Dá sa tam bývať. Bývať, pokiaľ nepríde nejaká nepohoda. Aby sme si postavili pevný, bezpečný príbytok, k tomu potrebujeme okretým tehál aj maltu. Maltu, ktorá bude spájať tie tehly. A teda, čo je tou maltou, ktorá vytvára pevnú stavbu? A to je láska. A každý jeden z nás je taká tehla. Aby sme postavili dom, ktorý bude na Božiu chválu, musí nás spájať láska. Láska Otca, toho nebeského. A tak nechaj tieto dnešné chvály sú takým zdrojom, inšpiráciou, aby sme načerpali z pramenia Božej lásky. Aby sme túžili naplniť svoje vnútro Božou láskou a túto Božiu lásku dávali tým, ktorí nám Boh posiela do cesty.